Dnešok ti ponúka rovnakú šancu ako každý iný deň. Či už je to piatok, nedeľa, sviatok alebo sú Vianoce, každý deň ti ponúka šancu zmeniť svoj život. Čo ak by si mal na život už iba jeden deň? Čo by si v tom dni spravil inak, než si pôvodne chcel? Koľko času si zabil obavami a trápením nad hlúpostiami, ktoré sa nikdy nemusia stať a zbytočne si ich vytváraš v hlave? Miesto robenia niečoho, čo ťa skutočne naplňa, alebo niečoho, čo si chcel celý život skúsiť? Možno keby sme od narodenia presne vedeli, kedy zomrieme, tak by sme všetci žili inak, žili by sme bez zabrán a hlavne by sme žili naplno. Ja verím, že každý z nás má nejaké túžby. Tak čokoľvek chceš spraviť, sprav to. Minimálne to vyskúšaj, pretože nevieš, koľko máš pred sebou ešte zajtrajškov.